Takže akcia divočáci sa začína. Jack, pus za port. Jack, pusť. Výborne. A teraz si ukážeme, čo robí Jack s diviakmi. Jack, daj pozor. Daj pozor, to je ono. Fešák, fešák, ešte daj pozor. Čo je to tam? Daj pozor. Jack, kde je diviak? Jack, daj pozor. Čo to je tam? No, čo to je? Jack, čo to je? Daj pozor, daj pozor. Darebag je tu, škaredý, rohatý. Daj pozor, to je ono. Výborne, fešák. Odmena, hop. Syna, čuj. Tak, fešák, fešák. Fešák. Áno. Škaredý si, aj tak. Á, dobre, no, tak sme frajeri, lebo sme za pletivom, no a čo?